Tak vítame vás pri... Pri Left 4 Dead. Tak to hneď zo začiatku nás tu môžete vidieť, ako ma tu killujú. Hej. Alebo vlastne to ešte nie som ja. Aj v ďalšej hre, ale čo si ma tam pochytilo? Aj, bol som to ja. Je to nejaké čudné. No toto je čudné. Je to versus mod. A vyhrali sme, alebo nie? Nevyhrali. Ale sú tu levely, to sa mi páči. A ja som sa všimol. Som level 2. Shit, no nech si to pohne už. Takže prehrali sme hneď a ani sme nezačali natáčať. No, tak keď sú tam boti. Ale dosť je tu hráčov ako. Myslíš botov? Hej, tak by sa boti nevolali zase tak. No tak títo typkovia možno, hej, ale... No rýchlo. Nemám záujem o tú tabuľku, aby mi ju tam ukazovalo proste. No hurá. Jej, som boomer. Som boomer. Ešte ma nelogoval. Čím sa zapína chat? Ja si chcem dačo napísať. Tčkom? Nepovedal by som. Počkaj, ešte som sa nespavnul. To možno preto. Ja chcem ísť von. Can't spawn here. What the fuck? No, connect please. Počkaj, ja hrám za tohto a ja ich tu nasratých. Takže zase sme na nejakom z tých dobrých serverov. A ja som boomer. A ja už som hráč. Takže veď fuck. Zavadzajú tu len zbytočne. No zober to. No mám ju, dobre. Amo. Čo je toto? Za knižka? Dobre. What the fuck? Tu je nejaký stôl prevrátený. Dobre, dese. Fuck, splitter. Nie, prečo vždy mňa? Bože môj. Healing yourself proste. Hneď takto zo začiatku sa healnem. Som takýto noob. What the fuck, toto je dosť ťažký mod. To ty si ten splitter určite, ja to cítim. O to koľko má života, ty kokso. Čo tu za zvuky vydávajú títo? Tu som ho videl toho splittera, tuto bežal pekne, krásne. Ja sa chcem spawnúť. Look out! Takže hľadáme tu týchto noobov. Au, what the fuck? Koľko má života, dievča? LOL! Bože môj, to oni sú takí silní, nie? Ja zaklincujem ťa na tej zemi. Je, lekárnička. Teraz nie som si istý, či vidím svoj život. Hunter! Fuck, ty kokso. Typci. Nabij to. Áno, čo sa. Bože, splitter. Krása. Shit. Je vás tu veľa, bobci. Bože, v splitterových sračkách. Bože, je tu veľa, toto je zaujímavý mod. Veľmi silný mod. A trápny mod. Ja už ma semli. A mňa stále savenujú. Zase ty. Jedno HP. Ešte kop do mňa. Aha, pozri sa, ak si ma pritiahol. Noob, škaredý noob. Kde? Jo, revivuje ma. Som spokojný. Taký Číňan tu hrá, aha. Číňan. Healing yourself. Aj keď ma oblval ma. Ten typek ma oblval a ja nič nevidím. Fuck. Neviem, či sú to zombíci teraz. Hej, nie sú. Sorry, chamo. LOL, to je ten typek. Bože môj, ty kokso, toto je... Mám ťa. To si ty, kde si? Ukáž sa, chlapče. Kde si? Ukáž sa, chlapče. Ukáž sa, chlapče, keď ťa chytím. Charger! Je dole. What the fuck? Bože! To snad nemyslia vážne už s týmto kyselinou. Zase budem na zemi, alebo už som? Alebo ešte nie? Lekárničku mi určite nenechali, kamaráti. What the hell? Lol. Ty noob.
Lol, díky chlapča, hilnul si ma. Koľko je tu tej kyseliny? To som jednu dal ja. Ešte aj boomer. Všimni si to kombo. Počkaj, ja zoberiem pálku, ty kokso, keď sa naserem, tak aj... LOL! Jej veľa! Toto je kvalita, fakt ako. Jo, díky. Ale dobrý sú, že ťa aspoň healnú, vieš, akože ťa oživia. Lol, ale asi sme prehrali, no ne? First I needed. Inak skapem. Lol, ty už padaj odo mňa. Ty prasák. Padaj. Všetkých vás tu savenem, vás tu na zemi, ťa dokillujem. Ani nevidím, či tu dačo je, či nie, či ma zabíjajú. Noob. Jej, lekárnička. Fast, healni sa. Vidím ťa. Ty noob, ale nestihol si ma odstrániť. Lol, guľomet. Ja tam chcem nastúpiť. Lol, ale ty ideš, ho? Jau! Fakt, ja mám guľomet, ale s ním sa nedá moc dobre mieriť. Ja som sa lagol, ja nevidím ani kde mám ísť, ani som... Oni horia. Lol, to si ty určite. Nie, ja som dead. Tento typek horí a pritom ma zabíja, chápeš to? Dá som. No znič ma, chlapče, kde si? Ja vás tu zničím. Rozmiezli. Díky, chlapča. Takže healnem sa. Lol, tankčík. To si ty určite teraz. Oblúval si ma? Fuck. Niekoľko ich na mňa nabehlo, chlapci. Damn it, I'm down. To si bol ty svíňa. Toto ti neodpustím. No dobre, tak už nebudem chodiť na teba. Že si to ty. No a teraz som mŕtvý vďaka tebe. Tak sorry. Jau, ma trafil tank. No nech zomre už celý server, už nemám na toto náladu. Ďalšieho som segnul. Ne, oni ma strelili dole. No. Núbové. Tak keď som zhovoril skoro prvý. Jej, ďalšie v kyseline, to sa mi páči, ešte ho aj ťahá takto, či nie? Ne, kikli ma kvôli veľkému ping. Kikli ťa? Mám veľký ping. Tak ty si ping. Počkaj, ale mne sa nedá písať do chatu. A tu sa ičkom píše, alebo... Počkaj, ja tu niečo vyskúšam. Jej. Počkaj, ranged weapons. Jej, tu si môžeš kupovať normálne veci. No. Ale neviem teraz koľko mám pointov, tak si nazbieram potom troška. Zaujímalo by mať koľko mám pointov. To preto oni horia, lebo sú noobovia. Nech tento už zomrie, už mu to ide rýchlo dole. No, konečne sme prehrali. Konečne ma to prihlasí za chvíľu. Ešte kúsok. Dobre, som tam. No, nech už zomrie, už je trápne. Chlapci na zemi. Bože, to on koľko má tých first aidov? Ty kokso, tak to už. Už je na zemi. Tak, počkaj, ja si pozriem. Ako zistím, koľko mám tých trápnych pointov, nevieš mi povedať? Neviem. Takto, pekne sme prehrali. Alebo vyhrali, teraz neviem. Vyhrali sme zrejme. Super. Máme neuveriteľných 10 odberateľov, ako ste si mohli všimnúť. Máme tam aj video. Zase som boomer, trapný boomer, nepekný. A boomer je najlepší. Boomer nepekný, ktorý vás oblvá. A budete oblvaní. Boomer pová. Ja sa tu chcem spavnúť, hej? Tak čakám, kým oni tú hlúpu save arénu oni opustia. Tu ma neodpovedať veľmi.
Čo si kupuješ, čo si kupuješ? Povedz mi to. Počkaj, ja som splitter. Lol, to si môžeš meniť. Smuker sa mi páči najviac. Jej, to sa mi páči, že si to môžeš. To je v pohode. Si to môžeš meniť. Ja chcem byť... I like boomer. Počkaj, ja chcem dať kosy. Jak to, že odpustili a ja to nemôžem spustiť ani. Teba chcem zobrať jazyčkom. Ťahám ho, nie, neťahám ho. What the... Ale... What the... To čo mám byť? Ja som ich trafila nič. Smuker, oni ma vidia, on ma vidí. To je noob. On ma videl niekde. Prečo to... Veľa ľudí tu je. Mám 2 upozornenia na lagy. Ja chcem niekoho priťa... Shit, to čo sa mi stalo? Bill kill Donut do Pro a povedz mi kedy. Prečo nemôžem byť ako sa mám respawnúť proste? Som to zosral teraz. Musíš čakať. Som to dosral, aby som si nestiel niekoho priťahnuť. Som išiel na to veľmi takticky. Boomer! Počkaj, chcem byť... Nie Hunter, nie Splitter, Jockey, Charger, Boomer, Hunter, Splitter, Jockey, Charger... To nemôže mať iného? A tak si dáme Huntera. Idem dať aj túto si vypchať. No, to... Daj. Počkaj, ja si musím čupnúť, keď chcem skočiť, že? Wow, brutálny nehorázny lák som dostal. Shit, som na ňom, a nie som, a neviem. Som mŕtvý, za zombíkov sa neoplatí hrať. Zase ma to za chvíľu chytne. Za zombíkov sa vôbec neoplatí hrať. Proste ich je tu veľa týchto typkov a... Ale mne to kýkne, lebo mám lágy. Tento jazyčkový sa nevidí. Chcem byť tank. Som Hunter, ale ja nechcem byť Hunter. Toto je čo? Charger, počkaj, Charger? A Max. Smuger. Presne ten som chcel byť. Je ich tam nejako veľa. A pozri sa, čo spravíme. Idem takto si čupne. A tu si počkám, a tu nabehne taký nepekný bujo. Ktorý po mne strieľa jak debil. A už ho ťahám. Damn it! Ešte 2 upozornenia, kýkne ma. Chápeš, ťahám ho a normálne. Sa mi to nepáči. A mne to kýkne. Kýkne mi to. Ten zombík moc sa nepáči proste. Ja som ho ťahal, hej, a on sa z toho dostal nepekne. Dobre, mám 9 upozornení, ešte 1 a kýkne ma. Tak to si vríti. By si to mal znížiť nejako. Dám si splittera. Kruto. Čím ich oblúvam? Počkaj. Mám Chargera. A Charger, ale to si môže zmeniť. Ja viem, ja som... Charger je noob. Počkaj, týmto ich oblúvam, obyčajne, hej.